Čaute ľudia, ahojte, bez Selassieho video natočte! Je to tak, bohužiaľ, Selassie dneska nebude v mojom videu. Je to neočakávané, je to historicky možno prvé video za extrémne dlhú dobu, v ktorom Selassie nie je, a keďže ja som úspešný len vďaka tomu, že Selassie je môj brat, tak toto video vlastne ani by nemalo existovať. Keďže Selassie už je tier 1 youtuber a má tu možnosť spať do jednej po obede, ja som si povedal, natočím Reddit, budem pozerať vaše výtvory na Reddit. Keďže tam máme novú kategóriu Evžen, je to o mne, ja som tu, idem to natočiť. Dúfam, že to bude zaujímavé, dúfam, že to bude aspoň trocha tak zaujímavé, jak minulé. Minulé to už bolo oveľa lepšie ako predtým, takže uvidíme. Samozrejme, nesmú chýbať hry z G2A, do linkové v popise, G2A, chod si kúpiť hru, zahraj si hru. Chod na môj Twitch, keď chceš vidieť, aké hry hrám ja, kúkaj moje streamy. Poďme na to! Když máš páté narozeniny a strieda ti říká, dosť brutálne, this video is processing. Takže strejda mi proste říká, že this video is processing. To som ešte nezažil. Nikdy mi strejda nepovedal, že your video is still processing. Uvidíme, možno sa mi to raz podarí a po strejda mi to povie. Čo si povedal? Toto mi presne pripomína ten mím, že môj kamarát, wow, mal som sen s Jaredom Letom, zatiaľ čo moje sny sú takéto. Prečo mám raz hlavu úzku, raz ju mám, nemôžem sa k tomu vyjadriť, nemám k tomu čo povedať reálne. Neviem čo viedlo k voľbe pesničky, no, pohoda. 8 Fortnite tancov z 10. Králici, když jedí, sú takí, že your video is still processing. Takže dneska vlastne, to je zaujímavý mým template, no. Čiže vlastne ktokoľvek, čokoľvek, your video is still processing. Keď máte trojku, ale ste dvaja chalani. Prečo tam strkáš prsty, keď ja tam ich strkám? Neviem, že čo je horšie. Či ten orez a rozlišenie toho videa a akože celkové to. A akože hej, výber mimu je ešte celkom takže fajn, aj s tým popisom sedí to, áno. Prečo tam strkáš prsty, keď ja tam ich strkám? Je to celkom laughable, keby to není tak spracované, popravde. Keď ste si s kamarátmi skúsili dať do bonga Marišku a ty prídeš nafajčený domov. A ty si dal marihuanu, alebo prečo máš červené oči? Ešte tá hudba do toho. No to je fajn, toto bolo good, lebo tam... Bolo tá hudba tam sedela, presne taká intense music. Prečo tu je hashtag Evžen, ale je tu proste sa asi ho oný, mím, streamový. Taký gáďový a došli. Nie, toto by... ten popis by mal byť následovný. Keď príde Bratislavčan do Malaciek, do klubu. Kto tu je? Taký gáďový a došli. To by sedelo, vtedy by to bolo vtipné. Lebo toto ako je také, no. Keď sa s tebou rozíde priateľka. To je nereálne. Bolí ho srdce. OK, tento bol taký. O 4 zlomené srdcia z 10 tomu dávam. Když nieco vysvetľuješ debilovi. Ako sa máš v úzi? Som slepý, takže neviem. Ty vlastne nevidíš život, lebo... Som slepý. Utekol ti život pred očami? No, keď som slepý, tak ne. Ja chápem, že ja sa snažím ako niečo vysvetliť Selassiemu, on je ten debil a on to nechápe. Ako sa máš v úzi? Som slepý, takže neviem. Ty vlastne nevidíš život, lebo... Som slepý. Utekol ti život pred očami? No, keď som slepý, tak ne. I guess. Dávam tomu troch San Andreasov z 6 San Andreasov. Fall Guys Real Life MP4. Prečo tam není hudba? Prečo tam sú len MP3-ky, FX-y, SFX-y tých jumpov? Fú, to je otrasné tie zvuky. Prečo tam není hudba na pozadí? To prečo je tiché? To je čo, kúkam grotesku? Vlastne nie je groteska, už bola len hudba. Nápad zase úžasný. Vy máte, ľudia, ja vám to poviem takto. Vy máte veľmi dobré nápady, ale strašne n***.
Čo to exekútnete proste. Ono je to strašne ako... Námaha tam bola, musím uznať. Dávam tomu jedného Fall Guya z troch. Moja mamka, keď sa vrátiš domov z obchodu s nejakou pičovinou. Čo si kúpil? Čo si kúpil zás? Čo no, to je? Toto už je lepšie, tomu dávam 10 z 10. Toto už bolo luxusné. Lebo bol tam dobre počuť zvuk, v pohode to je orezané a sedí napis. Konečne, skvelý mím, wow, like it, upvote it, meme it. Trojka je taká, že... Čiže vlastne z toho jedného mímu, z toho jedného úseku, teraz všetci spravili mím, že trojka je taká, že... Prečo tam strkáš prsty, keď ja tam ich strkám? Na hovno je, že to je tvrdé. Čo? Čo je tvrdé? Čo ku... Že to je tvrdé. Prečo tam na hovno je, že to je tvrdé? OK, asi, I guess. Toto už bolo dobre spracované tiež, dávam tomu 8. Keď sa chce dorobiť frajerka sama, ale ty ju nenecháš. Zas, sexual content. Prečo tam strkáš prsty, keď ja tam ich strkám? No, ten smiešok na konci, hej, to je také, to sedí. Toto je tiež fajn, 8 z 10, čo som spravil. Sirény sú také, že your video is processing. Takže už aj sirény procesujú, let's go. Farmžen a traktor si. Takto raz by som chcel vyzerať, keď budem už mať veľa peňazí, tak si kúpim farmu na Myjave, kúpim Paťov pozemok, zbúram mu dom, postavím si tam farmu a takto budem jazdiť na traktore. A budem to livestreamovať na Twitchi, choďte na Twitch, link dole v popise, môj Twitch, choďte tam dať follow, sledujte ma na Twitchi, moje livestreamy a dosť. 7-ročný Janko, keď chytil ľad. Ona by bola zamrznutá, len sa proste nenaplnila. Aha, to je studi... Čo to kurva? Prečo ma toto rozosmeje? Ale prečo to je tak zle ostrihnuté? Bolo by to oveľa... Dobre, počúvajte vás zase ľudia, ja vám doma, ja vás naučím robiť tie mimi. Bolo by to vtipnejšie, keby usekneš to odtiaľto... Odtiaľto, keby to usekneš, tak tam, keby to je dvojsekundové, je to na celú obrazovku, je to hlasnejšie a proste... Kokos! Skoro, 4 lady zo 56. Tu máme obrazok, Tropical Sea. Ananasy za groše. Prečo tam vyzerám, keby som tam nechcel byť a on asi sa tam je vysmiatý, lebo on robí biznis? Počkaj, akože ja, aha, ja kupujem ten, a prečo mám, dobre, ja kupujem od neho ananas za 3 groše. Nice, to bude miniatúra na tomto videu. Keď mi Čajka vycahuje pp, tak to je také, že? Ale počkaj, odfotím ti tú horčičku. Toto je dobré, toto je 10 z 10, tomuto. 10 z 10. Dobrý mím. Wow. História sa opakuje. Musím. To mi jedine pomáha. Chcem spraviť porovnanie. Tu bude na jednej polke jedno video so zvukom, na druhej polke druhé video so zvukom a že či jak veľmi to sedí. Ja musím, lebo mi to jedine pomáha. Mom, can we have Shrek? No, there is Shrek at home. Shrek at home. To je Peter Martin. Peter Martin originál. Pekne, Peťo. Petrike. Kto z vás by si pozrel live action Shreka s Petrom Marcinom v hlavnej roli, like na video, ďakujem. Feťacký teleshopping je taký, že? Je to prosím vás pekne takáto kreková váha, rovno si tam nasypete heroin, koks, piko alebo akúkoľvek inú kryštalickú drogu alebo práškovú drogu a môžete si presne zmerať svoju dávku, ktorú si dáte. Takto vyzerá vo Vrakúni teleshopping proste, no, v Pentagone. Deti škôlky sú také, že? Dobrý mím, 10 z 10. Keď si dáš u Číňanov spraviť kávu a zrazu po stole začne behať obed? Hej, si stroj. Hneď to bude, mladá pani, slečna, teda. Toto je dobré, to sa mi páči. Ja mám fóbiu z mačiek. No. To sa mi páči, to bolo dobré. Super, som rád, že dnes to bolo celkom zaujímavé, boli tam pobavné momenty, zabavil som sa, ďakujem, došiel mi aj džusík, dopil som aj pomarančový džusík. Napíšte do komentu džusík pre vžena, za každý koment džusík pre vžena budem mať o kvapku džusíku naviac do ďalšieho videa. Ďakujem, že ste sledovali, dúfam, že vám nevadí, že tu nebol Selassie, máte smolu, bohužiaľ. Kúpte mu budík, keď chcete, aby stával skorej ako jednej. Choďte na G2A, choďte na foodshop.evžen10, choďte na volt.evžen, choďte na Twitch. Pozrite si moje streamy. Ďakujem, že ste sledovali, choďte na Reddit, dávať ďalšie mímy.
Nech to je super, nech je to také ako doteraz. Posledné dve Reddit videá ma bavili točiť, boli zábavné, boli tam dobré mimi. Ďakujem vám, že konečne robíte dobrý Reddit. Vidíme sa ľudia pri ďalšom videu. Ďakujem, že ste sledovali.